Športu zdar a cestnej cyklistike zvlášť. Dni 23. a 24. august 2014 je opäť veľkým sviatkom cestnej cyklistiky nie len tu v Turci, v kláštore Podznievom, ale na celom Slovensku. Po 3 rokoch opäť zavítal do tejto obce nikto iný. Ak ma pamäť neklame, Vitalij Smirnov. Добрый день. Вам здесь очень нравится в кláštore? Да, я уже, наверное, 6-7 раз участвую в клястере. Я участвовал и со сборной Латвии, и со сборной Египта сюда приезжал. Так что здесь гонка добрая, добрая. Ну и теперь, Виталий, по словацкому языку, нет по русскому. Добре пришли, došli. Minule som sa trápil pred 3 rokmi s ruštinou a zistil som, že vy pekne hovoríte po slovensky. Ako ste sa naučili? Kde? Здесь Словенска. Я 15 роков ехал около Словенска. 15 раз. И поэтому я так разумею. Po 3 rokoch ste opäť prišli sem do kláštora Podznievom. Napriek tomu, že ste od policajtov dostali pred 3 rokmi tu na pokutu. Было такое, было. Да. Ну что делать? No, treba sa ponáhľať pretekárom, nie trénerovi. S kým ste prišli сегодня, dnes? Ну, какие мальчики, девочки? Юниоры, кадеты и девочки есть, да, это молодые, готовятся к чемпионату светового в Испанию. Живете в Риге? Мы живем в Риге, а здесь живем в Дубнице над Вахом. У мужов? Завтра нет, у меня нет мужев, у меня только юниоры здесь с собой. У нас в Латвии идет Baltic Chain от 2 категории. Pred 3 rokmi tí vaši pretekári tu patrili k najlepším, stáli tam na stupňoch víťazov. Ako to bude dnes, сегодня? Ну, видим. Как будет, так будет. No, всего хорошего. Takto bol renomovaný ruský tréner Vitalij Smirnov, ktorý sa tu prezentoval pred 3 rokmi. Prišiel sem ako nováčik so svojím družstvom Lotyšov z Rigy. Absolútne neznámi pretekári, ktorí tu narobili veľký vietor, najmä pretekárom Dukly Trenčín. Bohatý športový cyklistický program dnešnej soboty a zajtrajšej nedele otvorí kategória juniorov. Mladých chlapcov, talentov cestnej cyklistiky z celého Slovenska, ale aj zo zahraničia čakajú 2 ťažké, náročné, kopcovité okruhy v celkovej dĺžke 102 km. Dámy páni, 54. ročník medzinárodných cyklistických pretekov Slovenska. Čiže je juniorská kategória odštartovala. Po junioroch sa na trať vyberie aj kategória kadetov. Čaká na nich 51 km z kláštora Podznievom cez Moškovec, Abramovu, Slovenské Pravno, kopec Jasenovo, Nitrianske Pravno, späť na Podvrícko a tu do kláštora. Po 51 kilometrovej trati budeme poznať víťaza. Jedným z tých najväčších favoritov pre tieto preteky je Adrian Foltán. Už uvidíme, ako sa mu bude dariť dnešný deň. A bolo odštartované. Kategória kadeti za účasti slovenskej špičky kadetov, obohatená o zahraničných pretekárov, najmä z Rigy, z Lotyšska a takisto zo Saúdskej Arábie. Znievské dni cyklistike nepatria len tým, ktorí majú licenciu a ktorí sú registrovaní a ktorí naozaj túžia chodiť po pretekoch a vyhrávať a byť medzi tými najlepšími. Ale títo, ktorí sa postavili ako tretí v poradí dnes na štart, patria do kategórie neregistrovaných. To sú tí, pre ktorých ak nie prvou, tak určite druhou životnou láskou je bicykel a nevedia sa s ním rozlúčiť a každú voľnú chvíľu venujú práve jemu. Posledný v poradí tretí, dnešný predpoludňajší štart pretekárov. Jeho účastníkmi sú pretekári v kategórii neregistrovaných, je ich spolu 52 a spolu s nimi aj poligrafy, pretekári zo Slovenska, z Českej republiky, ale aj z Maďarska. Čaká na nich 51 kilometrov. 40. kilometr, kategória juniory. Uniku 2 pretekári. Jedným z nich je aj pretekár so štartovým číslom 49. A to nesie na svojej hrudi Čakš Walters Lotyšska. A celé ostatné pole pretekárov zhruba s 2-minútovou stratou za vedúcou dvojicou. Oživením dnešného peletónu je aj účasť afrických pretekárov, Maročania a najmä zo Saúdskej Arábie. Jeden z nich, to už má, ako sa hovorí, prvé zuby hneď v prvom okruhu v stúpaní na diel. 10 minút po štarte juniorov vybrali sa na svoju 51 km dlhú trať pretekári v kategórii kadetov.
bohaté 48 členné štartové pole, v ktorom majú bohaté zastúpenie aj zahraniční cyklisti. 5 Lotyši, 5 zo Saúdskej Arábie, 1 Maďar, ale aj 1 pretekár z Maroka. Ani jeden zo zahraničných pretekárov však nie je v tejto štvorici, ktorá unikla svojim prenasledovateľom a pred polotónom si už vytvorila možno aj dostatočný náskok na to, aby skončili títo štyria na stupňoch víťazov. Štvorčlennej skupiny zostala už len trojčlenná so štartovým číslom 31, 36 a 48. Trojica pretekárov, ktorá začína stúpanie na kopec diel a po ňom už len 9-kilometrové klesanie do cieľa dnešných pretekov kategórie kadetov. Kto tvorí túto trojčlennú skupinu? So štartovým číslom 31 pretekár TS Slavia Športové gymnázium Trenčín Milan Kováč, štartové číslo 36, má pretekár reprezentujúci MŠK CK Žiar nad Hronom Henrik Haš a so štartovým číslom 48 reprezentuje známy cyklistický spolok zo Žiliny, ktorý je liahňou cyklistických talentov na Slovensku a je ním Juraj Michalička. Ak si táto trojica dokáže udržať dostatočný náskok až na kopec diel, s najväčšou pravdepodobnosťou títo traja sa podelia o stupeň víťazov pred obecným úradom v kláštore pod Znievom. No a z trojice tu nám máme len dvojicu, takže jeden odpadá pred posledným stúpaním na diel. Zostáva nám dvojica so štartovým číslom 48 a 36. 48 Michalička a 36 Haš odstupom 100 metrov za nimi. So štartovým číslom 31 Milan Kováč Trenčín. 7 km pred cieľom. To je ten, ktorý nestačí tempu dvojice Michalička Juraj a Henrik Haš. Tým tretím, ktorý by mohol stáť na stupni víťazov, Milan Kováč, TS Slavia, Športové gymnázium Trenčín. A tu je vedúca dvojica pretekárov 4 km pred cieľom. Štartové číslo 36 Henrik Haš, MŠK Žiar nad Hronom a štartové číslo 48 Juraj Michalička, cyklistický spolok Žilina. Je takmer isté, že jeden z tejto dvojice bude víťazom dnešného ročníka Znievských dní cyklistiky v kategórii kadetov. Takže uvidíme viac menej súboj dvoch pretekárov, ak im to vydrží až do cieľa. Henrik Haš a Juraj Michalička. Juraj Michalička sa stáva víťazom. Henrik Haš, prezývaný Armstrong, Haš, prezývaný Armstrong na mieste druhom. Tým tretím, ktorý by mal dôjsť do cieľa, bude jeden z Trenčanov s najväčšou pravdepodobnosťou so štartovým číslom 31 Milan Kováč. A je to tu, športová škola Slavia Kelly z Trenčín s 31. Do cieľa prikázal ďalší žiarský pretekár na štvrtom mieste, je to Foltán. Žilinský pretekár so štartovým číslom 19, je to Štoček Matúš na 5. mieste. 30 nám preťahol cieľovú pásku Zeman Alex, telovýchovné to Slavia Športové gymnázium Kelly z Trenčín. Takže máme tu celý pelotón. Najpočetnejší pelotón dnešných pretekov tvorila kategória neregistrovaných. Až 55 ich stálo na štarte. Kto bude víťazom? Bude to Peter Sameš alebo Jozef Mazán, dvojnásobný víťaz tohto podujatia. A uvidíme, ako to bude na cieľovej páske. Tak tu je špurt. Tesný špurt. Nevydaný špurt. Mal 5-ku. 20-5. Vyzerá to tak, že maďarský pretekár Hajdu Barna je víťazom tohoto podujatia, ale počkáme si na verných rozhodcov. A tu je ďalšie pole pretekárov. Aj takto sa súťaží v kategórii neregistrovaných. A tu sú tí ďalší, aj Martinčania, ale zdá sa, že víťazom sa stal Hajdu Barna so štartovým číslom 5 z Maďarska. Max? Nie. Tak, dobre som to. Takže 6, 12 a 15. Uvidíme, či to bolo tak. Takže počkám si na oficiálne výsledky. Videl s 5-kou zvíťazil Hajdu Barna. Nepamätám si, kedy tu zvíťazil maďarský pretekár a možno to bude práve prvý v dlhej histórii tohoto podujatia pretekár z Maďarska, ktorý zvíťazil na tomto podujatí. Napriek tomu, že odštartovali dneska ako prvý, stále sú ešte na trati na rozdiel od kadetov a neregistrovaných. Na trati máme ešte juniorov, ktorí absolvujú 2 kolá, to znamená 102 km. A tu je vedúca štvorica pretekárov. 49, 17, 71, 20.
A so stratou takmer 3 minút na 85. kilometri, 17 km pred cieľom, tu v Kľačne, zvyšný pelotón. 42 pretekárov dneska sa vydalo v kategórii juniorov na 102 km dlhú trať. Okrem slovenských pretekárov a celej juniorskej špičky, aj traja pretekári prišli z Brna, z favoritu Brno, Strmiska, Dvořák, Grúbel, ale aj pretekári zo Saudskej Arábie. Je ich tu neurekom, 5. A dokonca sem prišli aj zverenci trénera Vitalia Smirnovsa, ruského trénera, ktorý vedie lotyšské cyklistické nádeje. Pelotón stráca v týchto chvíľach 3 minúty na štvoricu pretekárov, ktorá je pred nimi. Túto štvoricu tvoria dvaja pretekári Žiaru nad Hronom, Zimány Kristian a Matej Truban, pretekár favoritu Brno Pavel Grúbel a pretekár Lotyšska Čakš Walters. A tu je štvorica pretekárov, ktorá má v týchto chvíľach 3-minútový náskok pred stúpaním na kopec diel a 13 km do cieľa dnešných pretekov. Tak ako sme spomínali, dvaja Žiarania, pretekári MŠK CK Žiar nad Hronom, Kristian Zimáni, tretí zatiaľ v celkovom poradí slovenského pohára pretekárov juniorov v tomto ročníku, keď nazbieral 207 bodov. Jeho oddielový kolega Matej Truban z toho istého oddielu a potom dvaja pretekári. Jeden z favoritu Brno, Pavel Grúbel so štartovým číslom 71. No a spomínaný Walter Čakš, Lotyš z dielne Vitalia Smirnova, ruského trénera. Vydrží náskok tejto štvorici až do kláštora? Dojde táto štvorica pohromade až do cieľa? Alebo ju roztrhá podobne ako pred chvíľou kategóriu kadetov nasledujúce stúpanie na kopec diel? Odpovede na tieto otázky dostaneme za chvíľu. Nasledujúce stovky metrov, respektíve 2-3 km môžu rozhodnúť o celkovom víťazovi dnešných pretekov. Bude to pretekár Lotyšska, jazdiaci v modrej príľbe a uzatvárajúci túto štvoricu? Bude to pretekár, ktorý teraz vedie ďalších svojich troch kolegov hore na stúpanie v červeno-bielo-modrom drese, reprezentant favoritu Brno Grúbel Pavel? Alebo to bude niekto v modrom drese jazdiaci v červenej a bielej príľbe, pretekári Žiaru nad Hronom, Kristian Zimáni alebo Matej Truban? 500 metrov na kopec diel a tu máme trojicu pretekárov. 71, 49, 17. Vypadla nám 20-ka so stratou 2 minút. Ďalšia trojica pretekárov, ktorá stíha vedúcu trojicu. Jeden z českých pretekárov, štartové číslo 32, 68, 20. To je trojica pretekárov, ktorá stráca na vedúcu trojicu zhruba 1 minútu. Túto trojicu tvoria Truban Matej, Žiar nad Hronom, Kniha Ladislav, cyklistický spolok Žilina a ďalší z českých pretekárov z tej je favorit Brno, Andrej Strmiska. Podarí sa im zlikvidovať náskok vedúcej trojice. Tu tvorí Kristian Zimáni, Žiar nad Hronom, Grúbel Pavel, favorit Brno a Lotyš Walters Čakš. Bude toto boj o 4., 5. a 6. miesto? Alebo prehovoria títo traja ešte aj do umiestnenia na prvých 3 miestach? A tu je vedúca trojica pretekárov. Zimáni Kristian, Žiar nad Hronom, Dvořák Jakub, Grúbel Pavel, favorit Brno a Čakš Walters Lotyš. Ktorý z týchto troch bude najrýchlejší v špurte? A je to tu, takže sa o víťazovi naozaj rozhodne až v záverečnom špurte posledných 300 metrov do cieľa. A tu je vedúca trojica pretekárov. Kristian Zimáni, pretekár favoritu Brno. Takto sa kričí, davaj! A je to tu. Víťazom sa stal pretekár Lotyšska Ilja Diagunovs. Druhé miesto patrí Pavlovi Grúbelovi a tretie miesto Kristianovi Zimánimu. David Zverko nakoniec 4. David Zverko. Bude ho to veľmi mrzieť. Vedúci pretekár slovenského pohára dneska nedosiahol nástup nevíťazov. S startovým číslom 52. S 52 dnes jazdil pretekár Vitalia Smirnovsa. Ak sa nemýlim, Jožko Mazan. Áno, Však? správne. Dneska som hovoril, že či sa to podarí tomu Jozefovi, ak sa nemýlim, po 3. raz vyhrať. Nepodarilo sa. Ale napriek tomu úsmev na tvári, nie? Samozrejme, spokojnosť. A aké boli dnešné preteky? Svižne. Svižné, hej? Pekne povedané, moc rýchle, hej? Ale tak ako minulý rok som mal pocit, že trošku asi aj čas bol, tuším, slabší. Ale konkurencia dobrá, išlo sa... Dosiahnutý čas v cieli, myslím. Počasie inak bolo krásne dneska, tak na cyklistiku dobre, nie? Áno, ráno sme sa trošku báli, že čo bude, mokro, nemokro, cestou aj pršalo, ale vyšlo nakoniec. Hej. Takže spokojnosť. Spokojnosť, áno. Tak škoda, že to nevyšlo samozrejme, ale... Tak Viedňa nemusí byť každý rok, no ale...
Tak príďte aj na rok. Určite, ďakujem. Congratulations. Спокоен? Сегодня. Здесь. Я не понимаю по-русски. Ты по... Ты бегал сегодня? Бегал? Ну, ты победил? Нет? Да. Говори ему. Говори, Как... Скажи мой вопрос. У меня вопрос. Как ему нравилось сегодня здесь? Yeah, it was very nice race. Ему очень понравилось. Очень понравилось. Ну как ты думал, что победишь сегодня или нет? Kā tu domāji, tu uzvarēsi vai nē? Of course, I thought I will win. Он, конечно, надеялся, что выиграет. Так если Doma nebija. mal si nádej, že by si mohol vyhrať. Ty здесь с командой первый раз здесь. Pirmo reizi es ar komandu šeit. Yeah. Yes. Да, первый раз. Всего хорошего. Visu labu. Okay, goodbye. Najpočetnejší peletón dneska tvorili títo najrýchlejší muži a ich parťáci, kategória neregistrovaných. Bolo ich na trati vyše 50 a tu sú tí 10 najúspešnejší. Zvíťazil pretekár z Maďarska, z mesta Debrecín, Hajdu Barna. Druhé miesto obsadil Martin Vondráček, tretie miesto Jozef Mazán, víťaz predchádzajúcich dvoch ročníkov tejto kategórie, štvrté miesto Milan Procner, piaté Ján Paluch, šiesté Peter Sameš, siedme miesto opäť putuje do Maďarska zásluhou Zoltána Naďa, 8. miesto patrí Tomášovi Cepkovi, 9. skončil dnes Marek Solín a miesto 10. Tomáš Švantner. Ceny odovzdáva riaditeľ 3. najstaršieho cyklistického podujatia na Slovensku, pán Juraj Farbiak. Už takmer štvrtstoročie súčasť týchto pretekov tvorí aj kategória novinárov a poligrafov. Toto sú tí traja najrýchlejší. Pravidelný účastník tohoto podujatia, stal sa víťazom aj dnešného ročníka, je ním Jozef Semerác z Českej Lípy. Druhé miesto obsadil Ivan Mríška a tretie domáci pretekár kláštorčan Milan Kováčik. Každoročne Znevské dni cyklistiky sú aj prehliadkou slovenských cyklistických nádejí. Toto sú tí najrýchlejší z najmladšej vekovej kategórie, z kategórie kadetov. Víťazom 54. ročníka sa stal Juraj Michalička, člen cyklistického spolku Žilina. Miesto druhé obsadil pretekár MŠK CK Žiar nad Hronom Henrich Haš. Miesto tretie Milan Kováč, TJ Slávia Športové gymnázium Trenčín. Miesto štvrté Adrian Foltán, vedúci pretekár slovenského pohára pre tento rok a člen CK Žiar nad Hronom, a miesto 5. Matúš Toček, cyklistický spolok Žilina. Prehliadkou nádejí a nielen slovenských, ale aj českej cestnej cyklistiky, ale aj z ďalekej Saúdskej Arábie a Lotyšska, ale aj Českej republiky boli preteky juniorov na 102 km. Víťazom dnešného podujatia v tejto kategórii sa stal reprezentant Rigi z ďalekého Lotyšska Čakš Walters. Miesto druhé obsadil pretekár favoritu Brno, český reprezentant Pavel Grubel. Miesto tretie najrýchlejší zo Slovákov Kristián Zimáni, Žiar nad Hronom. Miesto štvrté vedúci pretekár slovenského pohára pre rok 2014, jeho oddielový kolega zo Žiaru nad Hronom Dávid Zverko a miesto piaté kniha Ladislav, cyklistický spolok Žilina.